Ahojte, dnes si predstavíme produkt, volá sa agrozáhradnícky substrát s aktívnym humusom. Je to vlastne univerzálny záhradnícky substrát vhodný na výsadbu všetkých druhov rastlín, okrem tých kyslomilných, lebo ako určite viete, kyslomilné rastliny potrebujú nižšie pH. Agrozáhradnícky substrát obsahuje všetky potrebné živiny a čo je jeho veľmi veľkou výhodou alebo benefitom je, že obsahuje štartovaciu dávku hnojiva Krystalon a Vitality Komplex. Vďaka humusu obsiahnutom v tomto substráte dostávame do pôdy organickú hmotu, ktorá zlepšuje štruktúru pôdy. Teraz poďme na samotnú výsadbu týchto maličkých zelerov, ktoré sme si už predpestovali. Zoberieme si časť substrátu, rozsypeme to po vrchu záhonu. Následne si môžeme pomocou plochorezu vykopať dierku. Pridáme ďalšiu časť alebo ďalšiu vrstvu substrátu. Zoberieme priesadku zelera, dáme dovnútra, pekne utlačíme a hotovo. Po výsadbe rastlinky dôkladne zalejeme a čo je veľmi zaujímavé, nakoľko tento záhradnícky substrát obsahuje štartovaciu dávku hnojiva až na 6 týždňov, s ďalším prihnojovaním rastlín začíname až po tejto dobe. Želáme vám veľa pestovateľských úspechov, viac informácií získate na našej internetovej stránke alebo na Facebooku.